Priatelia, pozerajte na túto reakciu, keď budeme sem pridávať limetku. Vidíte, ako sa to hýbe? A je to z jedného dôvodu, a to, že to je živé. Tak poďme, ideme to vyskúšať. Priatelia, toto vám musím ukázať, ako to dolujem, tak táto potvorka sa ešte chce vrátiť naspäť a držať sa tej mušle, ale ja ju zdolám. Ešte. Tak, osolíme. No a poďme, ideme teda na to, no? Musím povedať, že táto ústrica